Mesto Senica a Zbor pre občianske záležitosti pri Mestskom úrade v Senici pripravili v piatok 29. októbra v Dome smútku na Cintoríne v Senici pietný akt spomienky na zosnulých. Pri tejto príležitosti sme s našou kamerou zachytili aj pietnú atmosféru na Cintorínoch v Senici, Kunove a Čáčove. Tento spomienkový jesenný čas oveľa častejší ako inokedy prichádzame na miesta, ktoré sú od nepamäti miestom úcty a vďaky ľudskému životu. Prichádzame na naše cintoríny, miesta posledného odpočinku našich zosnulých, aby sme si pripomenuli tradíciu dedené po predkoch a vštepovali nám do srdc a pamäti ako čas úcty a vďaky za život tým, ktorí tu spia svoj večný sen. Znovu prišiel čas zastaviť sa. K spomienkach vrátiť sa k našim blízkym. Modlím Boh s nimi zhovárať sa. Nad hrobom zapadnutým listím. Nech pamiatka zosnulých je dňom pokoja pre všetkých, ktorí za srdca na svojich blízkych spomínajú.